Takže čaute ľudia, zdraví vás Trasko TV u ďalšieho videa z hry Minecraft z modu Vault. Tak chcem začať túto sériu, ako som to povedal, budem ako sériu proste, budem z toho robiť asi každý druhý deň, alebo každý deň, uvidím ako budem mať čas. Tak pomenujeme si to Trasko YouTube. Ok, tak to mám vytvoriť nový svet. Budem to točiť sám. Ja to chcem proste točiť sám. Tak prvá séria to bude, prvý diel to bude taká nuda, úplne asi. Lebo keď som to pravil, to budem len hľadať nejaké miestečko na dom. Načítam svet. Tak. Tu som niečo odpisoval, tak. Stále. Tak ja sa k vám vrátim, jak sa to dobuduje. Takže zatím. Tak, som späť. Mám teraz kreatív. Vypnem si ho pred vami. Ja som si zaletel niekde tu, lebo chcel som si nájsť nejaké miestečko. Dúfam, že vám to nebude baviť. Vypnem si to, ale neviem prečo mám kreatív. OK. Tak, tu by som si chcel postaviť niečo, ale no, že tu je strom. Je, OK. Tak, ešte to doťažím. Chcem urobiť aspoň sériu na nejakých 20 diel, 30, podľa toho ako. Chcem sa hlavne dostať do vesmíru. Počkaj, dúfam, že mám recipe mod. Cheat mod, prečo mám cheat mod? Recipe mod, je tu raketa, pomocou ktorou sa dostanete do vesmíru. Tak sa chcem pomocou tej rakety dostať do vesmíru. Celkom luxusná brnka. Lápis brnko. Nice. Glowstone brnko, super. To sú dosť dobré. Energy meter. Z bronzu. To je osmium ingot. Super. Tak, ja to ešte teraz stopnem. Musím ísť na WC. Takže zatím čus. Tak, som späť. Tak, urobíme si crafting. OK. Crafting. Sticky. Tak. Napríklad tu. Tak, urobíme si prvé krumpáč. Už viem, kde budem aj bývať. Tu by som sa chcel zabývať v tejto tu skale. V tejto skale asi by bolo najlepšie. Tu sa zabývam. Tuto tu, ako to kopem. Idem si urobiť kamenný krumpáč. Tak, ešte si urobím niečo kamenné, meč a sekerku. Sekerka, tak. Tu si dám waypoint, ako sa to dávajú waypointy. Cčkom, cčkom. Dom. Tu nie je so good farbu. Zelenú. Je to dobrá tá zelená farba? Oh shit.
Prepašte, ale vedno, teraz som pozeral na mobil. Tak. Olejčko. Slepica. Tak. Ideme si na drevo. Si ešte pozriem audio, no zvuk. Tak. Či nie je veľmi šum tam počuť, dúfam, že tam ten šum tak nebude počuť. No, choď. Tak, urobíme si asi v tomto diele, pôjdeme trošku ťažiť asi, čo? Alebo dom? Neviem, ja by som išiel ťažiť. Trochu aspoň. Aby som nejaké súroviny si naťažil, nejaké železo a tak. Dúfam, že nebude to nejaký nudný diel. Dúfam, že bude tu aj adrenalín a tak. No, mega, jaký si vysoký. Chcel by som si v poslednom diele, alebo predposlednom nejakom diele, proste ísť do vesmíru. Našim účelom bude ísť do vesmíru a tak. A ešte potom do vesmíru, do endu, do neteru. A ešte neviem, proste vykraftiť skoro nejaké stroje, viac než všetky skoro nejaké všetky stroje. Tak urobím si čestku. Toto si tam vyháčem. I toto. Tak budem treba toto. Nezačnem. Začnem tuto. Ne, tuto. Kopať budeme. V prvom diele aspoň. A potom v druhom diele si postavím nejaký dom. A nechcem koľko tak minútové videa, nejakých 20 minút. Tak asi 20 alebo nejakých 19 minút, 18, nejak tak. Asi by som si mal zobrať točky, ale nemám uhlie. Takže asi nič. Statiek nebude. Počujem tu zombíka, takže to bude kejvka. No to je železo. Či to je kopr? Je to kopr. Kopr náš. Teraz tu završíme. To by mohla byť tá jaskyňa. Čo tam tak húčia tí zombíci? Kde je? Poď. To je Cooper. Čo sa dá robiť z Cooperu? Copper dust. Copper clam. Čo je? To vyzerá ako železo, že? Tak kde je tá jaskyňa? Skúsim ísť takto rovno. Rovno nie. Je tu gravel. Tak, vonku je večer. Tin, to je, pozrieme, čo sa dá vyrábať z tínu. Tin, ingot, tin dust, taký tin, niečo. No vidím. Takže je to zle. Asi ani vy nič nevidíte. Oh my god, nejaké uhlie. To je osmiumol. Učko. Z toho sa dať robiť brnko, že? Osmiumblok. Čo je to? Heat generátor. To nepoznám. Osmium pickaxe. Wind turbine.
osmiové veci. Osmium chest plate. To sa zíde. Tak do toho celkom dosť. Musel som sa až postaviť do stoličky, lebo nič nevidím. Ani vy asi nič nevidíte. Tak. Som si hneď sadol. Počkaj, pozerám sa, či to mám. No to je maximum, tak čo no? Tak to vidno. Čo to je? Kurc. Čo sa dá z toho robiť? Kurc. Zaujímavé veci. Krumpáč. To si urobím niekedy. Nájsť sa nejakú kejvku alebo nejaké uhlie. Uhlie? Yes, ale nemám drevo. Aspoň viem, že tu niekde je. Takže skočím si urobiť točky. Počkaj, skúsim, či tu nie je niečo. Pozrieme si, aké sú tu príkazy. Činnosť. Aha. Nestiel som tu všetko. Tu je tým. A tu je hneď kejvka. Dobre vedieť. Aspoň viem, kde pôjdem ťažiť. Počkaj, je tu jedna vec. Ako sa volá. Urobím si torče, urobím si sticky. Urobím si torčky. Tak. No. 2 torče. Či 2 torče. Osvetlím si to trošku. Tak. No, ešte urobím z tohoto. Uhlie ešte nájdeme. To som nechcel. Osmium, počkaj. Osmium sa dá robiť krumpáč, že? What the fuck? Čo to o tom bolo? Počkaj, to chcem vidieť. Knihovňa, schody. To bol nejaký úplne brutálny krumpáč. Hej, to chcem vidieť. Ešte jednou, vole. Plot. Padací dvere. Bránka. Dubový dřevo. Dubový oblok. MG. A to... prepáčte, minimalizoval som si to. Tohle. Oh my god. Steel. Steel je celkom pekne drahý. Ja, čo to? No nechaj ma. Bol by na čase postaviť nejaký menší príbytok. Takže si postavím pec a vypečiem si ten osmium. Je to asi najlepšie. Tak. Aspoň 3 na pickaxe. Ale ide popozerať, či tu je mod či ako sa tam vyrábajú tie hammery a tak. To není. Kde to je?
Tak asi tu není. Opäť to vyhodíme. Torčky si zoberiem. Styky. Styky. Tak, môžeme ísť zase do tej bane. Pardon. Omyl som stiskol. Mumlok. O, železo. To sa zíde. I tým sa zíde. Neviem presne na čo, ale zíde sa nám. Ideme do opačnej strany. Viem, že tu mám tin, ale neberiem ho. Bo tu som videl tú kejšku obrovskú. Chcem sa na ňu mrknúť. Tu je trhuňa v zemi. Ja mám pravdu. O, skelík, skelík. Uhlie. Uhlie sa mi zíde. Tak. Dosť rýchlo sa ničí ten krumpáč. Uhlie všetko vykopeme. Čo je toto? Cooper. To potom podrobnejšie preskúmame niekedy, inokedy. Teraz ani veľmi skúmať tu nechcem. Ja tu ešte zabudím. To dosť u mňa možné. Poď. Tak nie. Tam vidím hodne surovín. Nechcem, že im trafil. Mám dosť malú hapka. Tak, vidím hore. Popozerám si na ten dom. No tak to ukončím. Zombik v Golden Brnku. Mám nejaký brnko, alebo to sa mi iba zdá. Kde ten zombík? On zmizol už, čo? Creepera nechcem. Creeper ne. Zabijem tie slepenky. Potrebujem niečo jesť. Si urobím takú farmu menšiu. Tak. Mám si tam vypiesť niečo na jedenie. Tak. Beriem si drevo. V tejto hore by som si to chcel urobiť. Toto ešte vykopne. Takýto malý zase nie. Mal by som si urobiť posteľ. Potom pôjdem pozháňať nejakú vlnu ešte. Ja to chcem ešte urobiť tamto dovnútra trošku. Tak. Že to nebude až také malé. Tak. Robím si to takto. Takto. Som tu mal nejaký priestor aj. To je trošku menšie, ale takto. Čiže, áno. Tak, a tu budú dvere.
načrt máme hotový. Taký menší domček, základný. Uvidíme, či si postavíme ešte väčší. To bude podloha z toho, to nič iné tu nemám. Takže bude to z toho. No, nedostávam to. Tak nič. Tak, tu sa s vami už rozlúčim. Tak, učí sa s vami Trasko TV. Teším sa u ďalšieho videa, takže zatím čus.